som vám chcel iba niečo povedať, že zatiaľ chvíľku natáčať vôbec nebudem a ukážem vám dôvod. Napríklad si pustíme nejakú hru a budem to mať úplne opačne. Že to nebudem mať presne tak, ako že keď pozriete na YouTube, že si to tak otočíte, tak to nebude, že to budete mať normálne tak rovné. Ale ja to mám tak, že vy to ako pozrite. Že vy si to takto točíte ten mobil. A vy to máte presne takto, tú obrazovku, ale ja mám to obrazovku takto, keď to chcem kúkať. Ja to mám takto horom tú obrazovku. Chcete to vidieť, keď mi neveríte, pozrite sa sami. Čo ja viem, pustíme si napríklad Hard Time. Ja mám v škole kamošov, čo by mali tomu rozumieť, ako ja tomu... Ja som skúsal úplne všetko a nič nefungovalo. Tak sa ich spýtam. No a tu máte ten dôvod. Tak, už ste asi ten dôvod aj videli. Tak ja sa lúčim. A... Počkajte ešte. Hozíkom to hovorím. A čaute.